tohto miesta chceme vyzvať prezidenta Petra Pellegriniho, aby si stál za svojimi predvolebnými sľubmi o lacnejších potravinách, o cenách energií a tento konsolidačný balíček, aby vetoval. Spravíme všetko preto, aby sme toto Ficovo zdražovanie zastavili. Budeme zvažovať podanie na ústavný súd, oslovíme aj našich opozičných partnerov, aby sme sa dohodli na tomto podaní. Som úprimne nahnevaný, kvôli každému občanovi, každej firme, každému mladému človeku, pre ktorých práve tieto opatrenia sa stanú poslednou kvapkou v jeho rozhodovaní pri odchode zo Slovenska. Jednoducho nastáva zdražovanie, chaos, zo Slovenska bude chudobná krajina v problémoch. Bohužiaľ, toto je výsledok Ficovho vládnutia ročného. Gratulujem. Každý je tu platca DPH. Každúčičky jeden človek v tejto krajine platí DPH. Každého sa dotkne tá zvýšená sadzba. Nám zostáva rozluštiť záhadu, ako je možné konsolidovať tým, že pošlete miliardu banke. Naozaj bol predložený zákon, ktorý vlastne robili banky spolu s kartovými spoločnosťami. Urobili si v samotnom zákone si urobili reklamu na platbu kartou. Toto je reálny život a toto sa reálne dotkne zlým spôsobom veľa ľudí na Slovensku. Ďakujem.